Yasuke je skutočná historická postava. Zaujímavá je hlavne tým, že Yasuke bol samuraj čiernej pleti a dokázal vo svojom živote veľké veci. Aj preto som sa na toto Netflix anime veľmi tešil, ale prišiel trailer a trošku som ostal sklamaný. Tvorcovia dali do príbehu nielen mágiu, nadprirodzené schopnosti, ale aj bojových mechov. A to som nečakal a popravde ani nechcel. Uvidíme, čo povie prvý diel. This world is full of evil. Very prophecy. The black warrior will one day come to save the people. I found him. True warrior, above all else, prays for peace. But today, we fight for the future of Japan. The one we've waited for. The one who can deliver us victory. Yasuke, the legendary black samurai.